Dnes si urobíme domáce ghee maslo. Budeme potrebovať strašne veľa masla a budete potrebovať toto 84%, pretože čím viac percent má maslo, tak tým viacej ghee masla z neho budete mať. Maslo si rozbalíme a nakrájame na menšie časti. No a ja budem používať takúto liatinovú panvicu. A ono, keď si takto urobíte doma, tak vychádza podstatne lacnejšie, ako keď si kupujete už hotové. Maslo si teraz necháme pomaličky roztopiť na pomalom ohni a budeme ho stále kontrolovať a miešať. Trvá to možno, že aj takých 40 minút, aby sme to maslo nemali pripálené, aby sa nám pekne oddelila bielkovina mliečna od tuku a zostane nám vlastne čistý maslový tuk. Maslo sa nám už pomaličky topí. Takto to má vyzerať, žiadne rýchle pohyby, pomaličky, mám tu na šestke. Pozrite to maslo, ako má krásnu farbu. Keď máte kvalitné, dobré maslo, takto má vyzerať prepražené ghee maslo, ale to maslo má byť takéto krásne číre, čiže teraz je ten správny moment, kedy to začneme nalievať do pohárika. Používam takýto sklenený zatvárací, mám na to špeciálny lievik aj so sitkom a do toho sitka ešte dáme taký, to je také vrecuško na výrobu rastlinného mlieka, aby všetky tie tuhé častice, ktoré tam zostali v tom sitku. Ale pozrite, ako sa nám to krásne prelieva. Toto je množstvo z 3 masiel a necháme to vychladnúť na linke takto otvorené.